pri jednej plavoláske, čo mužov nemá v láske, som zhorel na otázke o šťastí. Láska je vždy klamná a starost prenáramná, že nevydá sa za mňa, že som zlý. Tá plavoláska, že ona je stvorená bez lásky žiť, že je nežne ramená, nesmení pohľadiť, že dnes má zem duše nie, že má zlý deň, že má oči zastené a v očiach čierny sen. Chcel som ju vziať do sveta, tá kráska ma odmieta a zrak sa jej trblieta ohňom zlý. Vraj príliš mám stresný, vraj príliš som naslečný a vraj len vtedy bezpečne, keď zmí. Tá mužská kráska, že ona je stvorená bez lásky žiť, že jej nežne ramená nezmení pohľadiť, že dnes má zretušenie, že má zíde, že má oči zasnené a v očiach čierny sem. Je stvorená bez lásky žiť, že jej nežne ramená nesmie nik pohľadiť, že dnes má zle tušenie, že má zlý deň, že má oči zasnené a v očiach čierny sen. La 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 Vážení diváci, ako vidíte, celé Slovensko trpí nedostatkom rúšok. My sme sa však vybrali do obce Rúškovce, kde miestny podnikateľ vyriešil tento problém a vyriešil ho veľmi svojským spôsobom. Takže dobrý deň, ako vidíte, máme tu všetky možné sortimenty rúšok. Biele, modré, červené, rôzne veľkosti na rôzne veľké hlavy, rôzne veľké uši, nosy a ústa. Takže vidíte to, priatelia, nie len životy zachraňujú tieto rúška, ale sú skutočne aj veľmi moderné. A my sa teraz poďme pozrieť aj pre prípadných záujemcov. Pán kolega, ako sa tieto rúška používajú a nasadzujú? Ukážete nám? Áno, veľmi rád a veľmi jednoducho. Takto to prestrčíte. Áno, takže priateľia, vidíte, už sa, ano, vidíte, rodí, sa to rodí. Ukazuje aj výsledok. Áno, a skutočne môžete vidieť, výsledok, áno, že vidíte, ešte takto to musíme nejako prevliecť. A vlastne áno, máme to, áno, je to úplne úžasné. Pardon. Ten nemal chybu. Hej. Áno, takže tieto rúšky. Plavoláska je za nami a teraz ja by som možná dal takú Natálku. No, sú to mená, ale čo vy na to, keby sme si dali teda Marínu? Že? Poďme, chlapci.